Starší sa narodil v Sokolčiach, kde uzerala svetlo sveta aj legenda NHL Stan Mikita. Ešte ako mikulášského dorastenca si ho na krajskom turnaji všimol známy slovanistický hľadač talentov Michal Polony a tak bolo jasné, že po príchode na vysokú školu do Bratislavy starší oblečie belasý dres. Počas ďalších štúdií v Prahe zdokonaľoval 2 roky svoj hokejový kumšt vo vtedajšom Spartaku Sokolovo, dnešnej Sparte. Keď sa v roku 1956 vrátil do Bratislavy, Slovan patril k priemerným tímom. V tom čase prišiel z pražskej vojenčiny ďalší navrátilec, reprezentant Karol Fako a z Brna podtatranský rodák Julius Černický. Tréner Jiří Anton ich postavil do jedného útoku. Išlo im to náramne a z tribún sa čoskoro ozývalo obdivné skandovanie. Starší Fako Černický, títo hrajú technicky. Zásadný prelom vo výkonnosti i umiestnení tímu v lige nastal po príchode trénera Ladislava Horského a návrate Jozefa Golonku z vojenčiny v Dukle Jihlava. Horský zaradil Golonku do prvého útoku k staršiemu a Černickému a Fako zvýšil údernú silu druhej formácie. Spolupráca s konštruktívnym centrom Golonkom a výborne brániacim krídlom Černickým išla staršiemu k duhu. V sezóne 1959-60 sa stal kráľom strelcov s 26 gólmi. V tom čase už bol starší prakticky ako jediný Slovák stabilným členom reprezentácie. Premiéru na majstrovstvách sveta absolvoval v roku 1958 v Norsku. Hoci československé mužstvo nezískalo medailu, starší s 3 gólmi a nebojácnym prejavom patril k jeho najlepším hráčom. Výborná forma mu zaručila aj nomináciu na ďalší šampionát s oddielovým spoluhráčom Karolom Fakom, s ktorým si výborne rozumel. Veľké chvíle oboch bratislavských hokejistov prišli v záverečnom zápase celého šampionátu. Náš súper, dovtedy nezdolaná Kanada, bol jasným favoritom. Ak československá reprezentácia nechcela odísť z domáceho ľadu bez medaily, musela vyhrať. A aj vyhrala. Práve starší strelil víťazný gól, keď predtým už jeden dal. Oba padli po spolupráci s Fakom. Najmä ten druhý potešil oko diváka. Zrodil sa po nenapodobiteľných Fakových kľučkách, ktorý vodil za nos celú kanadskú obranu, kým si nenabehol pred bránku jeho spoluhráč. Starší si po pražskom bronze priviezol o 2 roky zo Ženevy striebro. Československo prišlo o zlaté medaily majstrov sveta iba vinou horšieho skóre, než mali Kanaďania. Starší sa však 2 gólmi rozhodujúcou mierou zaslúžil o víťazstvo nad Sovietmi, ktoré nám zaručilo titul majstra Európy. Prvá polovica 60. rokov, v ktorej vrcholila staršieho reprezentačná kariéra, patrila aj k najlepším v histórii Slovana. Klub neskončil v lige na horšom ako 3. mieste. Keď starší skončil pôsobenie v najvyššej domácej súťaži, mal na konte 14 sezón a 296 gólov. Do klubových análov sa zapísal aj ako tréner. V tejto funkcii bol rovnako úspešný ako hráč. Počas 5 sezón v roli kormidelníka neskončilo jeho mužstvo horšie ako 3. V staršieho trénerskej práci sa výrazne uplatnilo jeho vzdelanie, keď ako pedagóg a neskôr docent na Fakulte telesnej výchovy a športu výrazne prispel aj k rozvoju hokejovej teórie. Úspechy v klube ho odporúčili aj na miesto reprezentačného trénera. Spolu s Karlom Gutom boli tvorcami zlatej éry československého hokeja v prvej polovici 70. rokov s 2 titulmi majstrov sveta, 4 striebornými medailami a striebornou olympijskou medailou. A navyše senzačným víťazstvom nad Kanadou na úvodnom ročníku kanadského pohára 1976. Ján Starší patril k osobnostiam, ktoré zásadne formovali účinkovania a výkony Slovana i československej reprezentácie v celej ére svojej pôsobnosti, či už v pozícii hráča alebo trénera.